Čaute, čaute ľudia. No takže, máme tu na nový update, nový patch. 209. Takže by sme sa na to pozreli, taký ten prvý kontakt. V podstate ešte som nebol v hre. Takže by sme sa to pozreli, čo tam vlastne sa zmenilo. Nejaké také tie úvodné veci, ktoré si hneď dokážem všimnúť. No a potom v priebehu nejakých pár dní, keď si to trošku pobehám, pozistím čo a ako, tak by som sa to trošku viacej oprel a povedal, že čo a ako ma na tom zaujalo, čo sa mi na tom páči, čo nepáči a tak ďalej. Dobre, takže poďme teda na to. Všimnete, že vlajky nejaký 202 ešte, 202 alebo 300. Nezajímavé. Prastaré vedomosti, tak to som už nevidel nejaký ten piatok. Životy mi padli, poviem hneď, mal som 202 tisíc a mám 150 tisíc, takže o 50 tisíc životov mi spadlo zatiaľ. A samozrejme na novo sú vedomosti, takže uvidíme ako. Momentálne som riešený na tanka, obojručku budem riešiť neskôr trošku, pozriem sa aj na to. Mali by sa nejaké kvečko meniť, obťažnosti, nejaká spolupráca tých príšerov tam bude väčšia a tak ďalej, nejaké vlastnosti im popridávali. Takisto aj nejaké skupinové veci sa riešili, keď budete hrať skupine, máte rôzne bonusy a tak ďalej, tak ďalej. Mňa čo momentálne zaujíma, tak to sú skilly, tie sú pekne rozpísané, keď ste si všimli. Pozrieme sa na to. A máme tu samozrejme nové vedomosti, skupinové vedomosti a tak ďalej, tak ďalej. Čo je geniálne, je pridanie 3. a 4. vlastne, poviem, 3. 4. záložky, to je vynikajúca vec. To som vždycky potreboval, momentálne to tu je konečne k dispozícii, tak ja som resetovať body, ok, to je klasické. Toto mám na tankovanie, toto dám resetovať celé, to nepotrebujem, ako som to mal vôbec. Nával hnevu. Zvyšuje zúrivosť o 8 až 10. To zase akože popisky také, že poďme na huby. Ako vôbec z neho šajnu, čo to tým básnik chcel povedať. Malo by to byť z 8 na 10, alebo ako si to pamätám. Totálne nezmyselné popisky. Posilnenie fanatizmu. 10% rýchlosť útoku, 5% rýchlosť pohybu, trvá 5 sekúnd, môže sa sčítať až 5 krát. OK. Čo sa pre mňa, toto ma zaujíma celkom. Trvá 10 sekúnd, kým sa nachádzaš v arene, upadneš do bojového ošialu. Posunenie bojového ošialu znižuje ceny všetkých schopností o 100%, skupinový účinok 12,5%, plus účinok sa nesčíta. Toto ma zaujíma, ten skupinový účinok, ako funguje. Či to funguje na mňa, keď som ja skupina. Alebo ako to je riešené. 40% rýchlosť pohybu, minus 40% rýchlosť pohybu všetkých nepriateľov. Pozor, tam tá minuska zase je pekne ukrytá. Dali ju vynikajúcu ako odrážku. Toto je presne to. Tu do tohto dajú guličku na začiatok. Ale tu nadajú tú mínusku. Zase to totálne zaniká. Tie popisky to robili asi, ja neviem, trojročné deti v škôlke, no ale tak ako nečudujem sa už tejto hraničom. Udeli 30% tvojich základného poškodenia vo forme ohnivého poškodenia každú sekundu všetkým nepriateľom v tvojej bojovej arene. To znamená 10 sekúnd, to je 300% mojich škôd naložil vlastne všetkým prišerám v tejto arene.
priebehu tých 10 sekúnd. Každý nepriateľ, ktorý zomrie v tvojej bojovej arene, aktivuje účinok zákon silnejšieho. Účinok zákona silnejšieho 2% poškodenia. Trvá 5 sekúnd, môže si... No tak to je zbytočný skill. Nepotrebujem absolútne zvyšovať škody. A takto hlúpo hlavne nie. Keď budem u bossa alebo niečo podobné, je to totálny bullshit. Toto je tiež hlúposť. No dobre. Bojový pokrik. Provokovať nebudem, keďže idem na tanka. 2% môj maximálny bod zdravia za sekundu. A toto je vlastne, že 30%, to je nová vec. 30% šanca na zapálenie priateľov okruhu 7 metrov. Oslabenie zapálený. Udeli 20% tvojich základného poškodenia vo forme poškodenia za sekundu, trvá 3 sekundy. Totálna hlúposť. Ako popravde vôbec netuším, čo budem hrať. Keďže mi sa to veľmi nepozdávajú za skilly. Klasicky, čo to je? Vytvorí si výskum vlnu, ktorá bude putovať jedným smerom a otrasie všetkými, ktorých zasiahne. Za každý zásah 100%. Odstraní zúrivosť, toto potrebujem. Explóziu nepotrebujem. Tu je aj skupinový účinok. No iš, na to sa potom pozrieme lepšie. Poďme na tie vedomosti teda. 342 bodov. Ako na PvPčko mám zbroje odolky stále dobré. Tam nejaká zmena nenastala. Ale HPčka. Poďme na, tie HPčka. Tu si môžem dať rovno plných 20 bodov. Akože odoberať sa nedá, hej, po jednom. OK. Obnovenie stojí 6000, použité talentové body, rastúca životná schopnosť. Nechápem, čo stojí 6000? Zase to je tak napísané, že netuším, o čom je reč. Á, 60 striebra. No ty krása. Kašo na to momentálne. No, teraz ďalšia otázka. Funguje toto aj v PvPčku? To je normálny regen podľa všetkého. Čiže by som mal doplňať 2 body života. Malo by to fungovať aj v PvPčku podľa tohto. A to by malo mi zlosť navýšiť ešte. To je fajn. Šanca na blok, účinnosť bloku. Hodnota zbroje. Odolky. Desať, to je 74. 77. OK, 20. Viac do PvPčka nepotrebujem zatiaľ. Útok nepotrebujem žiadne riešiť tu na... Druhá šanca. No, opäť raz. Vôbec netuším, či tieto body fungujú nejak v PvPčku. Uá, životy riadne. 205 000. V podstate mám o 3000 viacej životov, takže to nie je nič ako
extra. Jednoručná zbraň. Škody. Rýchlosť útoku. Si teda naklikám tento regen. Ja by som si teda aj nahlásil nejaké PvPčko, nech sa zaraz aj pozriem na nejaké veci. 162 bodov, ako ja neviem, čo tu potrebujem, ako ja na tanka nepotrebujem nič. Pozrieme sa na tie odlomky možno. Tie odolky v tom Vortexe a v týchto mám... Čakaj, ako to funguje teraz to čelo? Aj odolky znižuje, presne tak, jak som si myslel. Si naklikáme na tie odolky. Na tú zbroje. Niektoré rozumne skúsim rozdeliť. Ono práve, aký bude v tom Vortexe, tak... Je to užitočné. Ináč tu ako nemám čo dávať viacej. Po koľko? Po 3 to dávam? Máme vlajky hneď. Ja nemám ani skilly dané. Aj zistíme nejak. O nič nejde. Zajímavé, rozhádzané skupiny. Netuším, že niekto je proti nám. Čo sa tu vôbec deje? Sme favorizovaní, OK. Ujva, dobre. No poďme hrať teda. Moje spia. Ešte jeden level dokonca. Nie. Tak a kto je tej skupiny? Je to úplne rozmrdané. A hlavne, že aj na mape vidím len. No, ten tam asi bráni. Vedomosti získame PvPčko. Á, to bol za ten prvý. Moji vôbec mi nepomôžu. Som pomalý, rýchlosť pohybu mi chýba. Už to chápem.
300 sieťky mi dajú na hlavu. A kde je rýchlosť pohybu? Nemám ten vlastne. Tisíc... Ty, tak akože mi to dobre dosekali. Mal som 170 tisíc, teraz mám momentálne 120 tisíc PVPčku, to je trošku rozdiel. Ale nechaj ma dementa. Tak opäť. A tam nemám nejaký stun nastavený. Funguje ten pasívny regen? Samozrejme, že nefunguje. Všetko, čo je tu nastavené, vlastne nepotrebujete na PvPčko. Všetci sú zrazu pomaličky. Keby sa to dalo aspoň čítať počas toho PvPčka. To je, jak to s tými škodami v PvPčku, no ono je to hodne upravené. Omračí zasiahnutý nepriateľ na dobu 2 sekundy, PvPčko 1,5 sekundy, predtým to bolo myslím, že na 3 sekundy, teraz to je 2 sekundy, je to upravený čas. Každý úspešný zásah po 40 zúrivosť.
Za každý úspešný zásah. Zase to je, nechápem, jak to myslia. Zasiahnuť jednu prišierku, zabiť tú prišierku s tým čelom, alebo dať kritický zásah, predtým to bolo, buď... Alebo za každú prišierku, ja neviem, lebo teraz sa dá aj viacero prišier na raz trafiť. Všetci nepredali, kto sa u 3 metrov utrpia, oslabenie, poškodenie, obrnenie. Celé je to divné. No, toto chcem, toto chcem. Sila bloku za každého nepriateľa, to akože kto to využíva tieto veci. Toto tu najstrašnejšie opäť teraz momentálne. Minus 40% pohybu, minus 20% útok. A toto dajú za 5 bodov. Za každý úspešný zásah plus 2 zúrivosť. To si ako robia srandu s tým. To je tak. Dýcham, stále dýcham. Teraz to píše. Plus 8 zúrivosť. A tu napíše, zvyšuje zúrivosť o 8 až 10. To je... No. Nejaký skill ešte tu používam. To by som si mal vyťahnuť. No nemám ani kam tie skilly dávať, tam je ten veľký problém. Mne príde strašne málo týchto zo pár barov. Ale môžem to dať takto. Je to ideálne. Ešte som sa ten hnev dráka, no ale mi už fakt nevojde. Sekať nepotrebujem. Šesť bodov mi ešte ostáva. Prvokové nepriateľov. Okay. Neby sme ich spalíme všechny. Burn them all. Tak, budem podpáľač. Nechcem byť podpáľač. Nie je dobré. Na PvPčko nechcem podpaľovať nepriateľov. Môžem robiť škody, keď nechcem. Toto je fajn. To si dám tiež. To len je 2 body. Dobre, to ešte popriadzuje možno, ale začal mi to takto vyhovuje. To aj nepoužívam ten skill. Ale to je jedno. Dobre, takže to by bolo hľadom týchto skúseností, vedomostí. Začal je to zaujímavé, hlavne. Talenty, vedomosti nie sú na bojiskách PvP aktívne. Dobre. To som si napríklad nevšimol. Dali to takto do rohu.
Ale tým pádom, že nie sú aktívne, tak mám hrozne málo HPčok proti tomu, čo som mával. A to PVPčko. Samozrejme, tá rýchlosť pohybu je hrozne, hrozne. Čo to je? Vidíte ten nápis ako ja? Plus 3% rýchlosť pohybu v úzloch. Ako už... Neviem, ako to napísať jednoduchšie, tak to napíšem. Rýchlosť pohybu v úzloch. Zabíjajú toto. Asi fakt si to hodím tú hru do angličtiny, lebo to je nečitateľné, nehrateľné. Skupinové body, to vlastne kde to píše? Na to musím hrať v skupine, aby som to získal pravdepodobne. OK. Wow. Dali mi zdarma body. Človek si to farmí, neviem jak dlho, ale ti to dajú zdarma. Reku, oprobujme. Dobre, budú tie stuny trvať kratšie. Fajn, tak to by bol ten základ, nejakú farmu a tieto veci, všetko si to očakujem. Poskúšam. Dobre, z mojej strany za to všetko. Tak sa s vami zatiaľ učím. Je to také kvázi nudné video, lebo ja som tiež trošku jelen z toho zatiaľ. Ale na to sa všetko pozrieme, pozisťujeme. Idem farmiť momentálne vedomosti. Takže čaute a vidíme sa v ďalšom videu, kde to už bude trošku pestrejšie. Pravdepodobne pozajtra aj Dragan, takže budú videa. Majte sa pekne, čauky.